Sedel s maminou. Vonku pršalo, pršalo minulý rok na konci, to sa pamätám. Už tu nikto nebol, všetci to zdali, tam podážnik mu stalo pár ľudí, ale ty si sedel, sedel, sedel s tou maminou a pozeral si a počúval si. Povedz mi, ako dlho hráš na helibonky? Rok a 4 mesiace. No teraz je to už rok, ale vtedy to boli 3 mesiace. Nám tu zahral chlapec, sa pýtam, koľko hráš, že 2 roky povie, že 3 mesiace. A kto ťa priviedol k helibonke? Sám. Sám si sa priviedol. Videl si heligónku niekde v telke, alebo kde? Na nejakej, ste boli na nejakom vystúpení folklórnom, či ako to bolo? Šlágri. Šlágri? V ktorom šlágri? Povedz. Mamina bude vedieť, ak sa len šla. Tam si si videl heligónku a si povedal, takú by som chcel a tak by som si chcel aj zahrať. A teraz už chodíš aj do nejakej ľudovej školy, alebo základnej umeleckej školy, alebo ťa niekto učí? Nie. Sám si ho učíš. Samo. No, teda, tak nech sa páči, máš priestor a môžeš tam zahrať aj zaspívať. Thank you.
ja sa ťa spýtam tak, ako všetkých kamarátov. Koľko ty cvičíš denne? Hodinu. Hodinu, to si sám povieš. Lebo ty si sám sebe učiteľom, že? Tak je? A si povieš, tak, teraz príjem zo školy, trocha sa pohrám a potom idem cvičiť. Teda, a mamina, nestojí, že poďme, ideme cvičiť s Varechou, alebo že keď sa cvičíš, tak niečo ti dám, nejakú sladku za odmenu, alebo niečo kúpim. Nie. No teda. A máš samé jednotky? No, povedz nám, koľko máš rokov, to som sa zabudla spýtať. 8. 8, čiže teraz si bol druhák. Áno. A ideš do tretej. Áno. Teda. Takže máš samé jednotky, sám cvičíš na hligonku, mamina nemusí nič hovoriť, tatino. No ty si geniálne dobré dieťa. A počúvaš, však. Áno. No teda, Ježiško, ďakujeme veľmi pekne. A my pevne verujeme, že teda ešte tu uvidíme u nás. Príči s detičkami na konci tiež. Hej, tak si chod sadkať. Páči sa, môj zlatý, tu je ďakovný list. Ďakujeme veľmi pekne.